starec. Ja vás vítam v dnešnej modovanej. Dneska si ukážeme takzvaný DayZ. Tu máme, že DayZ. Čo tu máme mať? Tak počkajte, si vyhádžem nejaké tie veci. Tu si môžem na seba. Už to dám preč. Môžem ísť na tie módy. Už som dal na YouTube kolén, bohužiaľ není ostatných počuť, čo sa veľmi ospravedlňujem. No, tak, môžeme ísť na to. Prvé, nejaká loot chest, neviem čo to je, ale to je taká normálna cesta. No, ideme ďalej. Nials. To je niečo ako také blbosti, taká nástražná páska, také niečo. Barbex blbosť. To je také oplotenie na vojenskej základni si môžete urobiť a také. Ďalej. Shank Lick Pants. To je ako plot, také niečo ako plot. Sandbags. To neviem čo je, ale vyzerá to, je to podobné tak trošku na rubriku. No ďalej. Lee Field Ammo. No magazín. To je náboj do tohto blbosť. Je to niečo podobné ako Lens Mod, len ako menej zbraní. Ďalej, čo tu máme? Vodka. To, čo máte najviac radi, je chlast. Dáme trošku chvodky. A začneme takto zúlený, musím tak povedať, zúlený. Nie je to teraz spíš naskúšame, bez toho kúknem a sa neďozvem, hej. Takže varec teraz zatiaľ. No, takže speed, volá mi kámoš, som sa zúlený ešte. No tak dáme zatím ďalej, že si dovolíme. Tu máme Makarov magazíne. To sú tiež náboje, ale do inakšej pištole. Som myslel, že toto, hej, nie tak Glock. Do tejto pištole. Je to ten Makarov. Môžete si tiež aj na zombíkov. Ďalej, čo tu máme? Tieto blbosti budeme rozoberať. Toto nebudeme nejaký shield, to čo je, nebudeme. Tu tiež nejaké náboje, alebo nejaký kľúč. Lemon Side, to je nejaká vodička, keby ste boli smednučky. Ďalej, to je USP magazíne, to je, sa mi zdá, hej, toto. To je nejaká malá pištola, veľký zásobník, myslíte? Tak. Ďalej tu nejaká Canned Fruit. Čo je? Ty ideš nejaké pitie, ale to ja si neho nejde piť. Čo je za blbosť? No tak ideme ďalej. Mačeta. To je niečo ako meč, len tak trošku pofidernejší. Začal vypadám nejaký kung fu debil. No. Ďalej, čo tu máme? Máme tu AK-34U. Tu sa strieľa automatiku. Ďalej, Remington. To sa mi zdá, že je brokovnica, nie? Nie, to je vzduchovka. Bloodbag. Viete, no Bloodbag je to, keď treba nejaký kamarát pred vami a krváca, tak to hodíte a je uvoľnený. Antibiotics. Keď vás nejaký zombík požere, tak si to takto zožerete a máte to. Ticho. Spravedlňujem sa, len som niečo mal urobiť. Tak ideme ďalej. Čo tu máme? Tu máme plank. To sa mi zdá, že na ohníka. Nie je to niečo také ako na bytie, nebo tak nejak sa mi zdá, neviem. Whisky. To tiež ako chlast, ako vodka, čo sa nemusím tu ukazovať. Kola. Je to normálne pitie, nepotrebujete vysvetľovať. Cider. To neviem, čo je, skúsim sa napiť. To nič nám nedáva, to je nejaká asi nápoj, normálny. Planet Pass to nič. Shotgun. To je na brokovnicu niečo. Aha, náboje. Hej. Pozriem, že tu je čo, to je shotgun. A je. Shotgun. No, tak ideme zvednúť z. To bolo dementový, no. Refill, to som ukazoval, bandáž. To keď má krváce, tak sa to dáte, alebo tak nejak. USP, tá zbraň, som predtým ukazoval.
baseball bat, to je niečo na bitie, night plank, to je toto, nejaké odrotené. Energy drink, to neviem, čo s vami robí. Glug je nejaké pitie, kamufláž to je nejaké gate, to je na rúbanie, nejaká volovina, baseball bat. Toto som myslel, že to nie je borkovnica. Orange soda, beer, stalepipe, canot. Ešte tieto veci si vysvetlím, a to je hlavne všetko. No. Energy drink, čo to s vami robí? Zvané hovno. Bar. To zničíte ako treba takýto plot, pomalinky. To vyvalíte nejaký taký. Blbosť, no. Orange soda, to vôbec neviem čo je. Tiež na som nič neurobí. Blbosť. Book of Matches. Z týchto plankov sa mi zdá, že urobíte takýto ohník. A tam takže škrt. Pozrite. Je z toho aj že z toho môžete urobiť kľudne aj nejaký ten ohník. No a posledné, čo tu máme, je beer, pivo. To s vami tiež nič neurobí. Na budúce si možno ukážeme Simpson mod. Neviem, ešte nejaký mod si vybereme, ale neviem aký. Už máme ich strašne veľa, ale ja pre vás urobím všetko. Ja sa s vami lúčim, tak ahojte.